Normálna kávička, nachádzame sa v Šuranoch. Máme tu S4 B9. Bola už doručená. Už bola doručená, mimo iných vecí, ktoré boli bohužiaľ doručené a jeden balík nebol doručený. Tým sa chcem poďakovať slovenským kuriérom, ktorí držia náš balík. Neuveriteľné. No, máme auto od Mateja, ktorý si na nás nakontaktoval. Áno. Jak FBI nás našiel. To auto má taký malý problém, okrem toho, že nemá benzín. Ale poďme si to auto vlastne pozrieť. S4-čka, B9, ideš z tej správnej strany, kde je volant. Idem, predstav si. Ja som domilený, riadne, no. To nemá volant na tejto strane. Fú, koniec sveta. Dobre, takže ako ste mohli vidieť predchádzajúce videá, dnes sme robili RS5-ku. Tak je to vlastne ten istý motor, ale je tam zrada. Fú. Je tam iba jedno turbo. Kde je druhé turbo, Mirko? Ja osobne si myslím, že je to krajší koncept ako s tými dvomi. Je to tak, nie? Je to určite jednoduchšie a určite niečo väčšie sa tam dá dať. Dá sa tam dať väčšie, hlavne sme nemuseli kúpiť dvojotesnenie na sanie a dvojotesnenie na výfuk, takže je to ušetrené, vyšetrené. Vypadá to dosť čisté, človeče. Neteče z toho olej. Rozumiem. Tma. Tak riadne veľa miesta je tam, keď to není to druhé turbo, nie? Vypadá to byť také... Mario robil tie zvody tam a pozeral. Tá to fajn. Dobre, Mirko, no tak skús naštartovať rabkáčik. Idem ja na to. No. Tak to veľmi nie. No to nie, no. Je taký hegli, hegli, no, chlapec. No, je taký hegli, hegli. Takže tak, no. No, uvidíme. Necháme ho zohriať. Mne sa zdá, že mu to robilo, keď to bolo teplé. Takže uvidíme. Mirko, donesol si nejaké nárade so sebou? Samozrejme, mám šrobovák. Šrobovák a ktorý je pribalený k každému Audi vlastne. Vieš ten, čo sa otáča, máš plochy a krížový. Kľúč na kolesa máme. Kľúč na kolesa máme. A mamka má imbusák, čo stolík je došiel nový. A treba nám kombinačky jednoznačne. A kombinačky. A ešte lepiacu pásku. A lepiacu pásku. Takže tak, no neviem, kde to budeme robiť, hej, nie sú na to také podmienky momentálne. Ja si myslím, že toto môžeme využiť ako jamu. Na vypustenie oleja, hej. Človek sa tu vlastne zmestí dole. Takže tak, no. Dobre, ideme to auto niekde zobrať. Uvidíte kde a kam a komu. Ideme sa na to s Mirkom vrhnúť. Plus dvaja chalani asi pravdepodobne. Takže bude to taká štvorka jak svinia. Volal som s Maťom, majiteľom toho auta. Nech mi dá trošku taký nejaký refresh mojej pamäti. Pretože som úplne vygumovaný. Toľko ľudí nám píše, volá s týmito autami a inými autami. Že sa mi to potom hlavičke mýli. Toto auto bolo v Liptovskom Mikuláši, nebolo to v Audi, bolo to u niekoho, kto sa odvážil to robiť.
A nám príde z toho zvuku, keď Mirko pridal okolo tých 2,5-3, že tu nás sa niečo deje v tejto hlave. On nám posielal aj videa predtým, ako sme vlastne prišli. Ale z videa je veľmi ťažké posúdiť, čo odkiaľ ide, pretože sa to strašne ozýva. A jednoznačne hlavný dôvod, prečo ten motor ideme vybrať, je, že ideme vymeniť tie ramienka s tými ložiskami, ktoré budú upgradeované za tie, ktoré majú byť, a určite skontrolujeme časovanie motora, pretože sa nám zdá, že prdká do výfuku. Čož by mohlo byť vlastne aj dôvod, prečo vlastne prdká do výfuku, lebo keď jedno z ramienok neotvára dobre, alebo napríklad už tam nebude dobre uložené, alebo niečo sa mu stalo, tak vlastne jeden ventilček sa nebude otvárať, takže budete mať vynechávanie, nejaké zapalovanie a tak ďalej, takže nebudete tam dobre horieť, čo mohlo by spolu súvisieť, alebo potom bude fakt ten problém s tým vlastne s tým napinákom, alebo vlastne s niečím, s nejakým tým časovaním, lebo môžete tam trošku robiť kalibu. No uvidíme. Určite nie je dobrý zvuk, hej, tá S4 nemá takýto zvuk, hej, ona má akože mať trošku taký tapy, kvôli tej pumpe, je to priamy strek a tak ďalej, hej, ale toto je dosť. No. Toto je veľmi, hej, a určite to je niečo, čo je tam voľnejšie, je to niečo je to určite niečo kovové. Volá čo pri tých otáčkach buď nenapne, alebo není tlak oleja, alebo niečo, jak sa vraví, kto má, že to nejde, a kto nemá, že tak to mení ramienka. Takže uvidíme, no, akože môžeme tu stáť celý deň, ešte spravím nejakú kávu, aj načopujeme kofolu. Alebo sa ideme presunúť von z bránky a ideme navštíviť chalanov, ktorých tu máme v Šuranoch. A no, musím vybrať motor. Takže ideme na to. Takže ako som už spomínal na začiatku videa, nachádzame sa v Šuranoch, vážení. Ja som strašne rád, že som v tomto meste vlastne vyrastal a mám tu stále známeho ešte zo základnej školy Tomáša, ktorý si otvoril garáž s Jakubom, a taktiež sa im chcem poďakovať, že vôbec prijali takúto výzvu a umožnili, aby sa to auto u nich vlastne opravovalo. Takže ďakujeme a vítajte u chalanov na garáži. Ja si dám tu na kakálko. Chodia mravci, pozri! Mravci chodia po byte! Mravci! Takže vypustili sme chladiacu, vypustili sme olej, vypustili sme Mirka z auta, ktorý silno prudko pracuje. Dávame dole strmeň. Strmeň. Jako dobre som to povedal, je to strmeň, brzdový strmeň, hej. Keď nebudem vedieť po slovensky, kľudne nás poprav, lebo hej, strašná slovenčina. Štúr sa obracá v hrobe. Olej je čierny a je teplý, to je fajn. To je jak teplý jablkový koláč. Takže motor je vonku aj s prevodovkou a ďalej všetko vlastne ostáva napojené, ak je musíme rozobrať sanie z hlavy pôjde dole, streky, zapalovacie cievky, no všetko musí ísť von, no, z hora. Výfuk je inak dosť zaujímavo spravený, nie? Ale prečo takto spravili do Y? Jak Richter tam má. A neviem, mohli do jednej strany asi spraviť, čo myslíš, že im priemerne sedel toto? Podľa mňa takú 3,5 kôlce, keď asi tiež myslím, no nevadí. Chlapci v Audi vymysleli, každopádne ten motor bol robený, ukážeme si o chvíľu, že prečo bol robený, lebo zase silikón tam, kde nemá byť silikón. Vidíme, no. Niekto máš rád búrky na kamoči? Búrky na kamoči? Nikdy. Ako sa ti to dali. Ale tatko býval na druhej strane váhu, tak mi preplával aj popri tebe. A to ľúbe vyplavovať, takže...
3 dní po festivale ešte 5 ľudí vyplávam na pokračení. Boj, skonektor mi, ako nám to ide? Boj, skonektor mi ide dobre. Pohode. Odhodávam. Pomeň to, čo robíme? Dopocené Rice 2. Dávame dole manifold. Dávame dole manifold alias intake, alias sanie, alias ešte nejak. Ja, jak tomu nadávate vy oficiálne, čo nie? Sanie, je to sanie. Takže takto pozdravujeme do Liptovského Mikuláša, Silicon Master Levelis. No, už to zase začína. Ale všade silikón. Takže tak, dobre, my tam dáme novú gumičku, ale ešte vlastne nevieme, čo ideme robiť. Tak toto môže ísť do leváková pumpa. A ešte budeme pozerať viac silikónu, voľa ide tu na motore. Ventily vypadajú po 80 tisíc, asi nejak takto. Lenže tá kamera sa tam nevôjde donútra, nevie sa nastrkať. Takže to není najhoršie, ale niečo s tým sa pokúsime vyriešiť. Mirko je tu strčený, sa hrá na koleso v blatníku. Turbo je fajn. Wastegate nemá vôľu. A tu na ešte silikónik na tejto vodnej trubke hadici. Dobre, no. Všetko je pekne poznačované. Aby sa niekto nepomýlil pri skladaní. Dobre, ideme pokračovať s odvetrávaním na kľuku. To musíme dať dole streky, cievky a rozoberieme zadok reťazí. Uvidíme, čo sa len na tejto strane deje, pretože tu sa nám diali zlé zvuky. A potom sa pozrieme na tie ramienka. Máme tu nejaký update, chlapci, ako sa nám darí. Vieš čo? Dali sme dole sanie, vidíme turbietko. Tá hadica. No, tu nám je nové tesnenie. Nové tesnenie. Silicon Master 2.0. Jajaj, koľko silikónu? Kde? Nechceš vedieť. Kde? No, nechceš vedieť. Na čom? Oj, riadne vytlačili, chlapci. Chceš odlevať formu? Riadne zalepený. Nevadí. Vyčistíme, zalepíme znovu. A lepšie. A lepšie. Krásne. Tak, to chápem. Tam, ale to sú nové reťazky, vraj sa to prečo nevymenili, to vidím, že je pôvodné. No jasné. A my to máme nové. Aj, to som ja doniesol. No ale vlastne nemám. No, nemáš. Rozumiem. No, každopádne toto je nové, hej, s tým nejdeme robiť nič. Ale každopádne, hej, ja osobne si myslím, že keď sa na ten šponovák pozrieš, divaj, kde má doraz milimeter od neho. A ja si myslím, že on normálne, jak sa točí, tak normálne takto klepká, vidíš? Že není napnutý, lebo on má byť až takto napnutý. A toto není dobre spravené. No ide, divaj, ideme do timingu motor. Dobre, Toma, pozeraj, či budeme na tých, tu sú tie značky. A tu na je, kde je značka? Čak daj ho do vrku a pozeraj. No idem takto točiť smere otáčania. A teraz by sme mali byť, teraz sme v timingu. No tu je, vidíš, že nie? Tu je. Tu je šipka. Aj jeden, dva. No, to medzi týmito dvomi, medzi týmto a medzi týmto. Ať vidíš, kde je bodka. Je trošku, no ale to nevadí. A táto je tiež viac doľava. Dobre, takže ideme ale pokračovať. Nie je to zle. Musíme to aj tak odstrojiť, tie reťaze. Táto je dobrá. Starý. A ja som si teraz vlastne spomenul, my to nevieme spraviť. To čo? Však sú v Bratislave tajné impulsy. No jasno, že. Dobre, aké pivo pijete? Ideme na pivo tým pádom. Dobre, a čo sa stalo? No, stalo sa to, že nemáme timing tools. No, kde je balík? Však v Bratislave. Bude pondelok. Ja neviem, možno hej. Podľa toho, ak sa teta vyspí cez víkend, snapaj. Keď ide na kamočku a stať kámo. Dneska už nebude. Nikde tam nie. Však teraz len odoslali dokumenty. A čo? No však ani čak není, veš, keď není, tak není. A do Bratislave to hodinu, veš, nemám telefon, ani mamka, ani Takže, keďže balík, v ktorom sú prípravky na motor, stále nemáme, jediná vec, čo nám ostáva, keďže je sobota, ruka hore, ide sa na party. Po takej ťažkej sobote sme strávili nedelienku a pondelok pri bazéne a v útorok ráno konečne prišla správa, že balík je nachystaný, takže šup do Bratislavy. Yeah.
Takže balík máme naložený. Slovak Parcel Service, nikdy v živote. Keď si mám dať posielať niečo, tak radšej asi pošlem konia, ako mám týchto ľudí tu nariešiť. Úplná katastrofa. Po ceste z Bratislavy som naložil Mirka a znova sa nachádzame v Šuranoch, takže môžeme pokračovať rozoberanie motora. Ja neviem, hej, ale vypadá to tak, že s tým bolo manipulované. Teraz ja budem manipulovať. Dobre. Krásne. Tam už to nevím. Neboli menené. Určite nie. To sa točí, to sa točí, to sa točí. No dáme to druhú stranu dole, lebo... A? A točí sa. Točí sa. Aha. Točia sa všetky zatiaľ. Je to fajn. Wow, sa podarilo, zadarilo. Dobrý deň. Dobrý. Kind problém? Bratranci a sesternice. No, je tam trošku tu tak na silikóniku daného. Nevadí, silikón není problém. Problém je v tom, že otázka znie, že prečo tam bol problém. Konečne máme všetko, čo potrebujeme. Ramienka. Takto vypadajú tie staré. Toto sú tuším ventily, čo to sú tie ramienka. To sú ventily. Takže tu máme nové a staré. Vidíte, že tie valčeky sú väčšie. Tu máme prípravky na časovanie a taktiež máme tieto kĺznice plastové nové, ktoré budeme meniť a 4 ventily na časovanie, gumičky na hlavy, gumičky na sanie. Mirka tu máme po víkende, ktorý žije. Žijem, no. Žije. A ešte chalani objednali tie napináky. Volkswagen krabičky. Ale my robíme na Audi. Jak to, že máme Volkswagen krabičky? Nejaké ojeby. Takže máme tieto dva napínaky aj s gumičkami, ktoré budeme meniť, pretože sa nám zdalo, že pravdepodobne celý problém bol v tom, že buď to nebolo správne načasované, alebo tie napínaky už nedržali toľko, koľko mali držať. Medzi tým Mirko vyčistil hlavu krásne od silikónu. Celkom. A ešte musíme dočistiť tu na tieto silikón majstrovačky, čo boli. Ideme ešte druhú stranu. Nové gumičky a ideme to skladať. Či? Áno. Výborné. Svojová omáčka zelená. Pola pojdu head. Tu je, ale už mám teraz tu na ole. Postavím dva. Takže, kým Mirko všetko vyčistí, ja medzi tým tu vymením tesne na týchto vrchoch hlav a samozrejme dám aretačné prípravky, aby boli v správnej polohe. Do piči. To je náš anglický. Aj. Idem volať, že nám pojebali silikón v balíku. Menej, daj starý. Teplo je, nemôžem dať menej. A však keď aj, tak to zistíme. Aj. Ten konektor je výborné. No a po nasadení vrchohlava s vačkami nás čakalo mierne prekvapenie. Po vyčistení rozjet a odmastení som vlastne našiel, že rozety a nastavače sú komplet zničené, čož by až nebol taký problém, pretože v prvom balíku som ja vlastne posielal vačky aj s týmito nastavovačmi, takže tie sme mali so sebou. Ale otázka znela, prečo boli také zničené a čo sa vlastne stalo s novou reťazou, ktorá bola nahodená pred 4000 km. Takže bohužiaľ, ideme znova rozoberať ešte ďalej motor a ideme zisťovať, v akom stave sú ostatné komponenty. Oj, tu ešte zhora sú starí. Tri. Mhm. Ty, koľko rúk som na kamere ešte aj nemá, chlapci. Vypadá ťa ako indický box s 20 rukami. Tuto je oný kolík. Dobre. Človeč, nejde o teho, ale... Rozumiem. Yeah, olej. No olej sa tu nejak zasekol. No, vravím. Fujo.
Takže po kompletnom rozobratí reťazového rozvodu sme zistili, že aj kolečko, na čom je vyvažovacia hriadeľ, má známky opotrebania, takže sme museli kontaktovať Matia, majiteľa tohto auta, a sme spoločne nejako usúdili, že už keď takto rozobraté, tak znova vymeníme všetko, pretože sme si neni istí tou reťazou, ktorá nejavila nejaké veľké známky opotrebenia, ale neboli sme si istí, či náhodou tá reťaz nebola roztiahnutá, takže znova sme museli objednať diely, tentokrát už boli objednané na Slovensku, a znova nastáva ďalší problém, že musíme čakať. Takže tak. Situácia po týždni. Update. Opálený, vykúpaný, nažraný, prežraný a stále nemáme veci. Takže dneska je piatok, prešiel týždeň. Stále mi 800-200 krútia. Stále nie je to. A nemáme diely, no. Takže snáď to príde v pondelok a to bude musieť asi do Bratislavy zase. Neobľúbené mesto. A medzi tým chalani majú Mercedesa na rampe a milión iných aut vonku, takže tí sa nenudia, len sme im tu dojebali život celý. Toto tu máme, staknuté, bohužiaľ. Takže tak, snáď bude ďalší update v pondelok. Zatiaľ čaute. Takže keďže čakáme na diely, vážení a milí, máme tu firmu MF Performance. A momentálne sa veľmi nudíme, takže sme tu na Lukášovi prišli napojiť imobilizér. Takže Mirko, čo rozoberáme všetko, kren celého auta? Také len spodok prístrojovky a uvidíme, že ak to odhalíme, lebo máme tu samozrejme aj kolenný airbag, ktorý nám možno bude zavadzať a možno... A ten není treba, ne? Na kolene môžeme demontovať, dáme ho dozadu spolu. To nebúra, potrebuje. Dobre, no, uvidíme, čo tam bude. No, máme diagram, tak to hádam zapojiť. Hádam, hej. Hádam, hej. A keď nie, tak sa len dáme to, jak to bolo. A kde naštartuj auto, prosím ťa. Alebo takto, skús naštartovať auto. Potom Lukáš ti pošepká kód, možno. Však dávali brzdu, nie? No normálne, naštartuj auto. Ak ti Lukáš dovolí šoférovať. Vačke. No kľudne. A ja musím ísť dopredu. No, akože, no. Nech si robí pohodlne, že ide šoférovať, chápeš? Zahrem ti kapotu. To už by nebol taký feeling, vieš. No. Takže máme hotový imobilizér. Sa ti pokazilo auto. A skús ešte raz naštartovať. Prečo mi to pýta? No normálne, naštartuj. Stlač to ešte raz. No skús ešte raz. Je to veľmi depresívne problém. Takže ak ste zlodej auta, tak je to veľmi depresívny pocit. Chápeš. Dobre. Teraz Lukáš môže skúsiť naštartovať, ktorý je super, super tajný prístupový kód. Ale si zadol mi posunúť sedačku. Hej, musím si posunúť sedačku. Hej, si mi vynulovali polohu normálne. Toto neviem, či prežijem. Takže naťukaj si kód, hej, ľubovoľné tlačítka, ktoré si Lukáš navolil. A už hráme. Cool. A vyzerá to, že to funguje teda, chlapče. Že imobilizér funguje, je to fajn. Mirko to zvládol za 2,5 hodiny. Akože ale... Hlavne, že to funguje. Takže hľadáte imobilizéra, nechcete mať vyvrtané diery tu a tam a pchať nejaké karty, hej, tak nám kľudne napíšte, budeme riešiť imobilizér na autíčko pekne cez Canvas, jak PIN kód, hej, naťukajú sa ľubovoľné gombíky ako PIN. V prípade, že gombíky nenaťukáte, auto síce naštartuje, ale zhasne a potom sa už iba motor točí. A keď naťukáte gombík, PIN správny, auto normálne naštartuje, po vybratí kľúča a zamknutí sa to znova aktivuje, takže auto vám nikto neukradne, takže môže ísť na dovolenku. Radička, ďakujem chlapi. Nemáš za čo, takže tak, pokiaľ nemáme diely, robíme takéto brigády. Kým sme čakali na diely, sme využili miestny areál Tona, naše jazero Tona v Šuranoch, som strašne rád, že to bolo znova spojaznené, aspoň do takého štádia, jak to je, takže sa tam dalo sadnúť a okúpať. Taktiež sme išli na motokári Dlhá a pri Trnave, takže ak idete po ceste, určite odporúčame sa zastaviť.
Volta vybitá na kašu. Dobre, takže strih záberu. Momentálne prešiel ďalší týždeň s Mirkom, vysmiatý, jak úplný páni. Samozrejme. No, takže prešiel týždeň a boli sme sa kúpať, boli sme na opekačkách, boli sme na motokárach, užili sme si Slovensko. Bolo to fajn, bohužiaľ, auto sme neopravili zatiaľ, pretože nemáme diely na motor. Čakáme na dve reťazky, napínaky tu máme a rakety. No. Takže tak, a pozdravujeme firmu SPS, ktorá nám posielala balík a presielala ho týždeň, čo nám vlastne urobilo taký týždenný sklus mimo iného. No a ja vlastne je dneska utorok, ja idem späť do Anglicka. Mirko tu ostáva, takže nechcem mať má reťazku na mňa, to nebudeme nakrúcať, lebo budú porušené ľudské práva. Takže Mirko tu ostáva aj s chalanmi, ktorí tu momentálne krútia Peugeota, ale krútia iné autá. Takže v prípade, ak potrebujete niečo vyriešiť v okolí Šurian, tak určite chalanov odporúčame. Sme s nimi strávili nejaký čas a vedia, čo robia, to je fajn. A hej, majú našu plnú dôveru, samozrejme s Mirkom to nejako dobúchajú. Čakaj, lebo sa mi ono, neviem, čo sa vypla. Nevypla. A Mirko bude možno natáčať nejaké zábery ešte na telefón. Budem sa snažiť čo najviac, aby sme to nejako dokončili. A takže z Mirkovo telefónu bude už asi iba taký posledný update. Pošli diely? Pošli nie diely. No, dobre, zase falošné nádeje. Takže Mirko bude natáčať možno druhú časť trošku na telefón, aby ste počuli aj ten fot toho motora vlastne, že či sa ten problém vyriešil. A aby sme ešte uzavrali tému, čo vlastne ide meniť a prečo. Hej, myslíme si, že olej, ktorý je predpísaný Audi a Volkswagenom 0W20, je veľmi vodový. Vyzerá to byť veľmi tým. Takže je to veľmi riedke, si myslím, ale v podstate, keď to predpisujú, tak to predpisujú. Ale oni to predpisujú len iba prvé 2 roky v rámci záruky. Vieš, už potom človek, ktorý si kúpi auto za veľa peňazí a hej, si ho plánujete nejak servisovať, z nášho uhlu pohľadu, hej, 5V40 asi tomu neublíži. Hej, nikdy žiadnemu benzínu neublížila 5V40. A určite to asi bude lepšie protektovať aj tie všetky komponenty, ktoré tam vlastne sú, ako tie rozety na tých nastavovákoch, aj kolečko, kde je balance shaft. Takže neviem, uvidíme. Necháme to na Mirka s chalanmi v Šuranoch, auto ostáva tu na rampe. A ja idem. Ja idem. Ja vás opúšťam. Hej. Takže sa majte krásne. Čaute sa, majte sa. Erik, sadáme do auta, odchádzame. Dobre, vážení, takže akurát finišujem editovanie toho videa, čo práve pozeráte, a konečne späť v Anglicku. Zabralo mi to trošku času, pretože nemal som počítač so sebou na Slovensku, takže on tie videá chvíľu trvá, kým sa zeditujú a dajú na internet. Každopádne auto neviem, jak dopadlo, volal som s Mirkom a vypadá, že chalaniku naštartovali, všetko funguje, všetko hrá, boli na geometrii a tak ďalej, sa pôjdu previesť a uvidíme, že čo a jak. Chalan mi vlastne teraz volá. Haló? Čau, chápem. A ste na odťahovke s autom? Rozumiem. Takže vravíš, že motor ide, ale hrkoce. Chápem. A neviete, čo to môže byť. Fú. A ty ideš do Turecka na dovolenku už. A Tomáš není. A Jakub tam ostal sám. Rozumiem. Takže vravíš, že mám pozerať letenky za Slovensko. Dobre, starý. Idem sa na to pozrieť a dám ti vedieť. OK. Čago. Takže aktualizácia situácie je asi následovná. Mirko práve volal a auto začalo vydávať nejaké divné zvuky, takže vôbec nevieme, čo sa za autom deje. Každopádne jediné, čo viem, že chalan ide do Turecka, kde má vlastne už buknutú dovolenku. Takže ja idem zas nejaké lety s Rainerom smerom do Bratislavy a uvidíme asi v druhom videu, čo sa s takým autom stalo. Takže ja sa idem pobaliť, idem hľadať letenky, vážení, a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.